Cel bi si? Je da. Nezdravie. No, takéto čare som už dávno nevidela. Vyzerá to dobre. No, cibulové. Je to naozaj že výborné, podľa mňa. Mne nič tomu nechýba. Polievka bola za mňa trebian. Jak som mi zjedla ten tretí chod, tak ma to prehnalo. Som myslel, že ani záchod nespláchnem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.